Dobrý deň. Dobrý večer. Neviem, kedy to pozeráte. Dobrý. My by sme vás chceli čo najsrdečnejšie pozvať na naše kultúrne podujatie, humorné v podaní zábavnej skupiny Tri tvorivé tvory. Hej. Povedz. No, že budeme 12. apríla o 19. hrať. Tej V Košiciach. v Košiciach, Kultúrfabrik, kasárne. Ja, nie. V kasárniach. Príďte. Máme naozaj veľkú zásobu zábavy, humoru a tak muzikanti. A máme zaručené vtipy v kapse, v taške, v brašne, že donesieme, takže o humor nebude núdza. Sme skúsení, robíme to roky. Tak dojdite do kasárne. Aj ty. Desiatník.